Hrať doktorku je pre herečku Luciu Hurajovú malina. Jej otec je totiž uznávaným lekárom. A tak Lucia už od detstva vyrastala v tomto prostredí. Povedz mu, že budem potrebovať ešte jeden rentgen. Pani doktorka bude potrebovať ešte jeden rentgen. Darinka, ja som to vtedy tak nemyslel. Veď si ma milovala. A vždy si bola pre mňa dôležitá, veď to vieš. Lucia Hurajová si zahrala v seriáli Nový život premotivovanú lekárku, ktorá sa nechá ľahko zviesť a má nejaké tie pechtle-mechtle aj s Ňusím Bártom, ako bývalým hokejistom. A chvíľku to vyzerá na romantický návrat, avšak veľmi rýchlo pochopím, že teda naozaj nejde mu o mňa, ale o možnosti mojich pečiatok. Lekárka Darinka je však aj poriadne výbušná a nebojí sa svoje city prejavovať aj fyzicky. Máš za všetky ženy, ktorým si ublížil tak ako mne, ty hajzel. Si taká výbušná aj doma niekedy? Ako občas určite áno, pretože to patrí k tej mojej povahe. Ja som taký, ja sa k tomu priznávam, nehambím sa za to, ja som cholerik. Ale zase na druhej strane sa hovorí, že cholerici menej umierajú na infarkt. Doma jej radosť robia tri krásne deti. Svoju úlohu lekárky študovať takmer vôbec nemusela. Rady dostávala priamo doma. Od môjho otca. Však to je napríklad na tom zaujímavé, že ja vlastne tú lekárku veľmi rada a dobre hrám, pretože aj rekvizitári boli so mnou spokojní, lebo videli, že nemuseli ma nič učiť, ako sa čo používa. Ja som sa smiala, lebo raz sme museli akože zašívať hlavu. A ja hovorím, to mne nemusíte hovoriť, ja hovorím, ja viem presne, ako sa to robí. Erika Barkolová, televízia.